Čaute ľudia, dneska vás vítam u nového videa a ja sa neviem dočkať, lebo za chvíľku je sempre nový update. Aha, na čas. Vidíte, 16:54. Dobre, ideme si zahrať Dress Empress. Juj, vy sa tak máte, že vy to len pozeráte. Ste to ešte... Ja sa žením na friendku. Aha, oni hrajú freeplay, to sú dementi. Prepačte, že na... You're based in 4 minutes. Pre Boha, ja som sa joinula a Eliška už tu píše. Pro server. Ja nebudem slejovať. Serem to. Ja sa proste ne... Čo je tá téma? Aha, dobre. Už viem, čo je tá téma. To vyzerá, no tak nezačali, ale... Ja vidím na prd, lebo ja som krivo. Odkopírujem od typky vlasy. Videla som ich, ja som videla tie vlasy. Ja viem, ja som dobrá. A ja akurát nemám aj život. To je pekné. Pekné. To je pekné. Som, že... Kde sú to rukávy? Ježe tá typka robí to 360 spin. No tak, ako mne už trošku šibe. A rukavice. Si dám ponožky. Super. Pater. To sa ti stáva, to sa mi občas stáva. Rip tie moje ruky, mne je ľúto. Dám asi ponožky. Nech zakriem to, čo skrývam. Hotové. Topánky vyzerajú horšie ako z tému. Inak ľudia, som videla, že my sme hrozne blízko k 30 odberateľom. To je jedno, proste, že už máme skoro, že už mám skoro 30 odberateľov. Tak prosím, ľudia, vás prosím. Chcem mať tých 50 na ten livestream. Vy dobre viete, ale vy nechcete. Kde sú tie veci? Toto vymážem. Ja aj v podstate aj toto môžem vymazať, no. No. Ona je tiež transitér. Jej, ty sestrička. Pum, pum, pum. Čo som si zase dala na seba? Inak ja si tu niekedy akože robím veci, hej? A ja si dám tento debilný dážnik. To tetka slejuje. I have fear that I didn't eat. Vy ste videli, že ja som sa strepala? Tu všetci jedia. Nie, proste nie. Nenadávajte mi. Nie, nebudem. Teraz nikoho nevidím, no tak nebudem to. Tá tetka ma zakrýva dážnikom. Ďakujem.
Teraz vidím každého meno. Teba nevidím, prepáč. Prečo sú tu všetci takíto rúžovo-bieli? Ober to 11 baby. Ona inak kopíruje. Ja mám M1 k 4 a ona má B4 BY. Inak aj moja friendka inak kopíruje. Že ST4R. Toto není spooky, ale však... I fear you didn't eat. Nevidím ťa, prepač. Vidím len fialové, sorry bro, nevidím. Da, close with full pickle. Pink Pie 1162 či 612. Sorry bro, nevidím ťa. A tá téma není mačka, ale však v pohode. Má mačacie uši, tak preto mačka, hej. Len nech... Prečo má každý... Ona je tu dvakrát! Kokoro a ona je tam kokoro. Tam je kokoro. Tak aspoň viete, čo sa deje, keď vydávate hviezdičky. Áno, to som ja. I fear I ate. To je jediné. I think yep. No tak ja už som sa teleportla. Kto vyhral? Jako tá tetka? Koľko mám hviezdičiek? Tu je 6 ľudí na serveri. To je 6 ľudí na serveri. A ja som dostala 6 hviezdičiek, čiže každý mi dal jednu hviezdičku. No dobre, ale tak to nevadí. Ako? Ona je taká pekná. Lobby. Má to princesi pekná. Čakaj. Tak. Teraz mi to bude trvať 3 hodiny, ale to nevadí. No. Ta typka to líbilo. My sme tu 4 na serveri. Robíš hovno. My sme tu 3 na serveri. Zlatý tiket a zlatý tiket. Hollywood. Ja nenávidím túto tému, ale však dobre. Tak musím sledovať. I need to eat. I'm hungry. A zase teraz je dobré na tom, že každý bude na pódiu. Dobre, no tak my sme tu len 2. My sme tu 2 na serveri. Bro, this is not normal at all, but that's okay. My sme 2 na serveri. Ja som raz bola na serveri tiež s jednou typkou sama. Hello. Sme si četovali a keď sa pýtate, že ako si pre Boha mohla četovať, tak ja som hrala cez mobil. Nie cez telku, hej, tak len tak, aby ste vedeli. Dám si všetky rukavice, čo sú v hre. Tak, budú biele. No podľa mňa tieto si nikto nevšíma túto. Oni sa mi hrozne ľúbia, tak si ich dávam.
A idem si ešte pretrieť tie rukavice. Si robíš Ja som tu sama na serveri. Jipi! Ale keď moje friendovia... Ja nemôžem dať ani invite, lebo čo sa stane, keď dám invite? Mne to nájde. To nevadí, budem na prvom mieste s 0 hviezdičkami a s 0 peniazmi. Ale hlavne... Inak ja som tu raz bola a tu jedna tetka išla, že som hrala cez mobil, že bro, I know you're a player. Potom si dodala na seba, že a odišla si dole a že girl, ty si debil. Lana, svinia, ja ťa zbijem. Ja ťa zbijem. Kopem Lanu, ona mi... Už mi dáš nechty? Nedáš. No tak sa poser. Poser sa. Ukáž, koho je to salon? Už je to Lany. Dobre. No podľa mňa toto je úplne na tieto šaty, lebo kedy to budeš potrebovať? A keď YouTube nevypne tie komentáre, tak mi môžete napísať, prosím vás, doma hen tie šaty, kto urobil hento, lebo pre mňa je to úplne debilina si to robiť. Na čo? Na čo tie šaty potrebuješ? Na jedinú tému zombie apokalyps. A tu som tu už nevidela 100 rokov. Žijem len 10 rokov, ale však v pohode. That's okay. Inak už by som si mohla tú vec o kanáli upraviť, že už nemám, ja už 9 rokov, ale už mám 10. Ja už som veľká, ja už som dospelá. Inak chcela som pôvodne natočiť video s mojou kamoškou Katkou, už ju poznáte. Ale ja neviem, ona je asi uláca. To je jej tatko, hej, len tak, viete. Tak. Som hotová, ale sama na serveri. Tak ja som teraz emo. Emo, tu je emo, tu je emo, tu je old school, to sa hodí. Emo. Ja hrám 13 minút. To vie, že to bere. Nechcelo sa mi nájsť Soul Julian, tak som dala Dead Drop. Inak naša očka by to prečítala Devwop, Vevwop, ona by to, že Vevwop. A inak toto video podľa mňa rovno dám do CapCutov a hodím ho na YouTube, tu podľa mňa netreba nejaké úpravy. Inak toto ja robím furt, keď... Koľko mi to dalo? 38! Len? Že ty by dostali z toho 19. Juj, chudatka. Potom, že prečo si nič nemôžu kúpiť. Pýtaj sa ma 2-krát. No tak to je teda taká pekná hlava. Som na tom servere... Nie. Som tu furt sama na serveri. And the winners are... Pôjdeme na iný server, hej. Kto by to povedal? Exky. Broviu. Však asi stačí len server vyhnúť. Ja idem na pro server. Som tu sama, ale idem na pro server. Tu sú ľudia. Ja hrám s top modelom.
ho idem zbiť. Sorry, Tom model. Excuse me, bro. Bro, my game just bugged. Musím dohnať tohoto modela a musím si dať pauzu. Wait! Ja viem to. Ona to líbla! Vy ste to videli? Ona to líbla. Ja som ju začala byť a ona to líbla. Nikto si nemá... Ona je tiež trendsetter. Nakopíruje po mne. Ona je tiež trendsetter. A táto typka, je to jedno, ona je runway queen a už je na server. Ale to... Bro, vy viete, ako ja nenávidím túto tému? Vy to neviete. Lebo ani ja ju mám prvýkrát. Ale ja nenávidím takéto témy, že gymnastik. Inak moje potrestanie by bolo, keby reálne vymazali copík. Jeden typ z tých copíkov. Ja piclo! Jako sa mám obliec? Trendsetterov na tiežku? Všetkých zbijem. Hajzdy. Čo sa mám obliec? Nechodím na gymnastiku. Pomôž mi, Runway Diva. Runway Diva, help me. Ona je Runway Diva. Kavaki. Ukáž Kavaki. Kde si Kavaki? Ona si nekúpi VIP. Ona je dement. Prepačte, že nadávam, ale tak fakt. To si kúpi, to si kúpi. To si kúpi, to si kúpi. Ona má len Roblox Girl, to Roblox. Dobre. Taková tetka, že mi pomáhaš. Máte rada. Ona si to všimne. A budem emo, keďže ja som emo. Like it's a bad night, like a bad night. If the world was singing, I wanna be next to you. Oh, if the party was over, you know that was too. Ja viem, ja spievam pekne. Ja spievam tak pekne, že vám až hlava ide odpadnúť. No a ja už som hotová. Bro, Kavaki není v pohode, ona sa mi bugovala. Ty vole, ešte mala mať opred tým. Onaj. Nie. Kde je ten obchod? Toto asi nesuportuje Pater. Suportuje Pater. Počkej, to je ktoré toto do prdele? No tak toto není úplne, ale však v pohode, aj snaha sa cení, hej. Ani toto není, si predstav. To video má 20 minút a mne to príde ako 20 sekúnd. Sa bojím. Ja keď mám proste nad sebou meno, tak ja sa...
Ja mám VIP a nemôžem ísť do VIP. Bro, to čo je? Ja nemôžem ísť do VIP. I can't go. Bro, let me in. Let me in. Toto na tomno, čo mám to žlté, no tak to není editované. Ja nemôžem ísť do VIP a ja mám VIP? Help me, bro. Sa musím prebugovať do VIP a nejako. Vy to vidíte? Ja nemôžem ja do toho nabúrama. Je to sem. Oni sú čierne? Skovať meno, skovať meno. Tak, dobre. Dobre. Nemusí byť takto. A už toto video potom ukončím. Koľko je hodín? To už by to mali update. No... je 17:16. GG! Plus, tell me, where the freak is Dresto Impress new update? You promised. It's going to be on, koľkatého je? 14. No? No to som ja, ale Bruch to nič nezmení. No dobre, tak fajn. Koľko je nás tu? Dobre, ja už by som to video ukončila. Papa pokis. Papa.